Dobrý večer, Bratislava, hovorievalo sa. Ale treba povedať aj dobrý večer, Slovensko, lebo nás sledujú ľudia na streame. Ahojte! Mne sa tak zdá, že v ostatnom čase sme si zvykli chodiť na námestia, čo poviete? Zvykli sme si, lebo je to nevyhnutné, lebo je to potrebné, lebo nám záleží na našej krajine, na Slovensku. Záleží nám na našich deťoch a záleží nám aj na nás. A je potrebné, aby sme takto chodievali aj naďalej. My si túto krajinu späť nedáme zobrať. Ja teraz hovorím tak trochu s veľkou trémou, pretože niekoľkokrát som mal pod sebou takéto veľké zhromaždenie, ako ste vy, a bál som sa, ako to bude vyzerať, ale ste fantastickí. To námestie sa stále zaplňa a zaplňa a sme veľmi radi, že vám na tom všetkom záleží. A sme veľmi radi, že vám záleží aj na najbližšej sobote. Sme veľmi radi, že vy viete, koho v najbližšiu sobotu budete voliť a že budete vedieť prečo. Ja to mám napísané na tričku, teda na mikine, možno to úplne nevidíte, ale je tam nápis, bude to Korčok. A ja verím, a my sme tu aj preto, aby to bol aby to bol Korčok nielen najbližšiu sobotu, ale aj potom o 2 týždne. Čo poviete? Ako som už povedal, do volieb nám ostáva necelých 5 dní, keď sa to tak dá povedať. Kedysi sme išli poraziť Mečiara a vyhral to jeho poskok Gašparovič. Možno si na to mnohí pamätáte. Teraz nám hrozí, že budeme mať úplne iného človeka, ktorý nás potiahne znovu späť na východ. My sme už raz na východe boli. Ďakujem, neprosím! My chceme, aby túto krajinu, aby Slovensko, aby nás konečne znova zastupoval lucidný človek. Aby za nás hovoril a konal lucidný kandidát a lucidný prezident. A sme tu preto, lebo aj ja, aj vy veríme, že to bude ešte raz Ivan Korčok. Predtým, než privítam prvého oficiálneho a veľmi vzácneho hostia, vás ešte poprosím o to, aby sme rešpektovali pravidlá, aby sme sa k sebe správali pokiaľ možno čo najvľudnejšie. Myslím, že sme vľudní ľudia, to je aj dôkaz toho, že sme tu. Ak by ste mali akékoľvek problémy, ak by vás niekto provokoval, dostali by ste sa do konfliktu, prišlo by vám nevoľno, neváhajte kontaktovať našich dobrovoľníkov a dobrovoľníčky, spoznáte ich aj podľa oranžových hviezd. Nenechajte sa vyprovokovať žiadnou konfliktnou situáciou. Automaticky kontaktujte mestskú alebo štátnu políciu. Sú tu pre nás, sú tu pre vás. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Zdá sa, že sme si zvykli robiť revolúcie. Zvykli. Na chvíľu odvykli, lebo na chvíľu bolo dobre. 35 dlhých rokov, zdá sa, že dlhých a v podstate možno aj krátkych. Naša krajina už je pomerne dospela na to, aby sme robili dospelé činy. A 35 rokov nás delí od revolúcie, ktorú si ja nesmierne považujem. Mal som vtedy 12 rokov. Štrgali sme kľúčami a posielali sme starú garnitúru raz navždy, dúfam preč. A bol tam jeden človek a bol to tribún a ten tribún utváral koridor. V tejto chvíli utvárať koridor nemusíte, ale prosím, privítajte veľkým potleskom tribúna revolúcie 89 a veľkého človeka Milana Kňažka! Milé dámy, vážení páni, milí priatelia, prajem vám príjemný, dobrý večer. Pán Korčok ma oslovil, aby som povedal niekoľko viet. Urobím to rád, napriek tomu, že som presvedčený,
teda bol som presvedčený, že na Slovensku už nebude tak zle, aby ja som musel vyliezť znovu na tribúnu. Na tribúne v novembri 89 som často vyslovil prianie, aby Slovensko vstúpilo do Európy. 10. decembra toho istého roku sme aj symbolicky do Európy vstúpili známym pochodom do Hainburgu. Strihali sme ostnaté drôty a naši výtvarníci z neho vymodelovali obrovské srdce. Bolo nás okolo 200 tisíc. A chceli sme sa pozrieť, ako vyzeráme z tej druhej strany. Odvtedy žiadna vláda zásadným spôsobom nespochybnila, že sme súčasťou západnej demokracie. A dnes počúvam z úst predsedu vlády, že na západe sú vojnoví štváči a my chceme mier. Tvrdiť niečo také je prejavom veľkého pokrytectva. Týmto zrejme chce tento dobrodruh povedať, že patríme na východ, ale hanbí sa to povedať nahlas? Fico aj so svojimi spolupáchateľmi si pletie zahraničnú politiku s geografiou. Zahraničná politika má vraj 4 svetové strany. Fico sa mýli, pretože hodnotovo poznáme demokraciu a autokraciu. Fico pravda, že uznáva tú stranu, na ktorú práve fúka vietor. Zúfalo sa chytá každej slámky, ktorá by mu pomohla získať beztrestnosť za únos štátu počas jeho troch vlád. Hystericky presadzuje ďalšiu samoamnestiu a deformuje spravodlivosť. Lenže, dámy a páni, ak nebude spravodlivosť, nebude štát. Ficovi je to zjavne jedno a to je pre premiéra veľká, veľká hanba. Ivana Korčoka som prijal spolu s ďalšími študentami postgraduálneho štúdia medzinárodných vzťahov na tvoriace sa ministerstvo zahraničných vecí v októbri roku 1992. A v tom istom čase sme prijali aj koncepciu zahraničnej politiky. Určite by som nevymenoval všetky významné funkcie, ktoré Ivan Korčok zastával. Jedno je však isté, že v každej z nich dôsledne uskutočňoval koncepciu zahraničnej politiky Slovenska a kvalifikovane presadzoval naše zahranično-politické záujmy. Koncepcia zahraničnej politiky Slovenskej republiky bola schválená na základe širokej politickej a spoločenskej dohody a v základných pilieroch platí dodnes. Preto neobstojí demagogické tvrdenie, že Ivan Korčok menil kabáty viac ako Pellegrini a slúžil mnohým premiérom a ich vládam. Pravda je taká, že nemusel meniť kabáty, pretože, ako som už spomenul, žiadna vláda, okrem dnešnej, si nedovolila spochybniť zásadným spôsobom naše zahranično-politické smerovanie. Inak povedané, Ivan Korčok má stále ten istý kabát, ale vláda sa prezliekla. Na takýto prevlek nemajú mandát, pretože nemajú súhlas už spomínanej širokej politickej a spoločenskej väčšiny. V záujme záchrany oligarchov a záchrany vlastných pochybných konaní zrádzajú vlastnú krajinu. Nechcem používať silné slová, ale mne prichodí toto konanie ako vlastizrada. Vlastizrada!
Ivan Korčok vždy pevne stál za svojim presvedčením a záujmami našej krajiny. Skúsim teraz trošku charakterizovať jeho politického protivníka. A pomôžem si citáciou, ako ho... Ja... Ak dovolíte, ja si pomôžem citáciou presne tak, ako ho vystihol a vykreslil jeho stvoriteľ Fico. Teraz citujem. Petra Pellegriniho som urobil ja, celého, pretože sa stal ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Takto a luskol prstami. Toto video si môžete pozrieť na internete. Videli ste, no tak... Ja som pred istým časom napísal také podobenstvo o smeráckej žumpe. Moja žena povedala, to nesmieš povedať, je to trošku ako žumpa, je to také nie veľmi pekné. Tak neviem, môžem vám to povedať, áno. Takže smerácka žumpa, áno. A keď sa v žumpe objavila trhlina na školstve, Pele štuplíkom ju zapchali. Keď praskla žumpa pri eurofondoch, univerzálny štuplík pomohol. Keď to vytekalo v parlamente, šup na predsedu Národnej rady. Napokon sa objavila väčšia diera, Pele štuplík sa nafúkol a stal sa predsedom vlády po... Predsedom vlády, áno. Je to čudné, ale bolo to tak, áno. Po voľbách 1920. smerácka žumpa praskla ešte o niečo viac a štuplík už nestačil zapchať dieru a vypadol von. Kým stihli zapchať dieru, spolu s ním vypadlo aj 10 spolupáchateľov. Tvárili sa, že padli z neba, ale zápachu žumpy sa zbaviť nedokázali. Chystám sa napísať aj detskú verziu tohto vzrušujúceho politického príbehu. Bude to parafráza na niektorú veľmi známu slovenskú obľúbenú rozprávku. Uvažujem nad názvom Ako išiel štuplík do sveta alebo Ako išiel štuplík na vandrovku. V tomto videu, v ktorom Fico vyrába Pellegriniho, nasledujú v zápätí objatia, potľapkávania a trochu mi to pripomína, ako keby ho naozaj práve vyrábal a vlastnými rukami zdokonaľoval výsledný tvar. Skrátka, tak ako zohnal pred rokmi desiatky miliónov korún pre svoju stranu vlastnou hlavou, tak v tomto prípade vymiesil a vytľapkal svojho mutanta vlastnými rukami. Musím konštatovať, že teda nemá zlaté ručičky. Chcel suverénneho a hrdého politika a výsledok je suverénna a hrdá prázdna nádoba. Ak chcete počuť od tejto osobnosti jeho vlastný názor, stačí sa pozrieť, čo Fico do odpadovej nádoby nalial. Napríklad obaja tárajú u suverénnej slovenskej politike ako o nespochybniteľnej hodnote, ale súčasne túto hodnotu odopierajú Ukrajine. Teraz to skúsim povedať ich slovníkom. Nerád sa uchyľujem k tomuto slovníku, ale už kedysi, v novembri 89, niektorí tvrdili, že musíme nežne jednať aj s grázlami. Ale mnohí z nich, vlastne väčšina z nich sa nám
vysmiali do očí. A keďže sme sa nevyrovnali s komunizmom, nevyrovnali sme sa s mečiarizmom, nevyrovnali sme sa s ficizmom, tak ho tu máme znovu. Ja dúfam, že nás nečaká pelegrinizmus. No ak dovolíte, poviem to teda ich slovníkom, že úspešne realizujú suverénnu slovenskú zahraničnú politiku v Putinovom zadku, s prepáčením. Priatelia, môžeme sa slobodne rozhodnúť, ktorým smerom budeme kráčať. Navrhujem vytvoriť koridor pre Ivana Korčoka do prezidentského paláca. A pre Pellegriniho koridor do minulosti, kde nepochybne patrí aj so svojím stvoriteľom. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám pekný večer. To bol nádherný príhovor, ale tento bol zo série Podrž kňažka. Ďakujeme za to. Dámy a páni, je celkom symbolické, hovorili sme o prezidentskom paláci, je celkom symbolické, že sa stretávame obďaleč úradu vlády. Neviem, či viete, ale ten kedysi sídlil, teda slúžil ako letný arcibiskupský palác. A mne je celkom ľúto, že človek, ktorého chvíľku privítame na pódiu v tom paláci, nikdy nesídlil a zároveň si za to ani momentálne asi na to netrúfa. Ale myslím si, že to veľmi vážený človek a je to spriaznený duchovný, dovolím si povedať. Veľkým potleskom privítajte emeritného arcibiskupa, pána Roberta Bezáka! Ďakujem. Možno niektorí sa aj opýtajú, čo tu ten hľadá. Ale doba je vážna. Na celom svete, aj na Slovensku, sme súčasťou naozaj toho, aby sme správne rozhodovali a neostávali doma nejako tak fatálne, že samo sa to neurobí. Rozmýšľal som, čo by som mohol povedať, aby to bolo také ľudské a nielen pre tých, ktorí ste tu, ale pre celé Slovensko. Ja nie som veľký futbalista, ale rád som si ho zahral a viem, že aj vy viete, o čom je futbal, že na ihrisko vybehnú futbalisti, ale nielen útočníci, ale aj obrana musí byť a kvalitná obrana. Ja viem, že na Slovensku by za tých suverénnych útočníkov niektorí Slováci aj život položili, možno. Ale na druhej strane, ak nebude zabezpečená správna obrana, no môže to naše mužstvo vyhrať? Veru nie. A my sme hrdí na to, keď sa tomu slovenskému mužstvu, keď sa Slovensku darí. A je teda potrebné, aby to naše mužstvo, to Slovensko, bolo vyvážené. Pretože jeden názor nestačí. My, čo sme starší, a teraz to hovorím pre celé Slovensko, nie len pre vás, lebo verím, sa to dostane do celého Slovenska, si pamätáme, aké to bolo, keď bola len vedúca úloha jedného názoru. Ťažko sa nám žilo. Je dobré, keď tých názorov, keď tých myšlienok, keď toho spoločného uvažovania bude viacej. Pamätajte na to, Slováci. My, dôchodcovia, nebola to dobrá doba. A my sme s nej odišli, lebo svet nám ušiel. Chceme budovať krajinu a to naše spoločenstvo, aby bolo naozaj vyvážené. Dobre, nech sú v ňom tí suverénni útočníci, ale potrebujeme aj dobrú obranu a dobrých obrancov. Jeden v dávnej dobe, jeden muž povedal, I have a dream, a ja mám sen. A ja mám sen, že my na Slovensku budeme vedieť žiť tak, aby sme si vážili jeden druhého, aby nebolo len to, len tí útočníci, ale aby boli aj dobrí obrancovia. Pamätajte na to, Slováci. Lebo tak budeme vzácni aj pre celý okolitý svet, keď budeme ukazovať, ako dokážeme spoluexistovať. Je to môj sen. A potom mám ešte ďalší sen, I have a dream. Predstavujem si prezidentský palác.
ako prichádza zahraničná návšteva a pred palácom ich víta pán prezident Ivan Korčoga so svojou manželkou Soničkou. My na Slovensku radi hovoríme, že sme za tradičné hodnoty a rodinné zázemie. No predstavte si, aký to bude signál pre celý svet, keď tú zahraničnú návštevu, keď tých, ktorí k nám prídu, privíta ten, kto to rodinné zázemie má. A my všetci ostatní budeme hrdí na to, že to Slovensko je tým krásnym znakom do tohto sveta. Slováci, pamätajte na to. Nech to nie je len náš sen. Ďakujem. Tu by sa dalo až povedať, že počuli ste slovo pánovo, aj keď, ale amen, amen znamená, nech je to tak, tak nech je to tak. Amen, amen vám hovorím, nech je to tak. A teraz to bude zasa tak, že budú hovoriť ďalší a ďalší rečníci a príde trošku mladšia generácia a ja som veľmi rád, že mladá generácia, ktorá napríklad teraz vzniká, študuje na Vysokej škole muzických umení, je zaujímavá a prináša mnohé nové podnety. A túto generáciu zastupuje mladá doktorantka, nedoktorantka, študentka magisterského štúdia na Vysokej škole muzických umení, Sára Prokopová. Privítajte ju veľkým potleskom, prosím. Dobrý večer všetkým. Ďakujem, že ste tu aj napriek tomu, že je dnes taká nejaká zima. V prvom rade by som chcela zdôrazniť, že tu dnes stojím ako súkromná osoba a nie ako zástupca iniciatív vysokých škôl, pre ktoré je nadstraníckosť jedným z hlavných princípov. Hlas študentstva však nie je beznázorový a bolo by skvelé, keby študentské prehlásenie, ktoré prečítam, zaznelo aj na mítingoch iných prezidentských kandidátov. To by však politici ako Robert Fico a jeho ľudia museli prestať študentov nazývať absolútne nepodstatnými. Za jednu z hlavných úloh filmových dokumentaristov a koniec koncov všetkých tvorivých ľudí považujem spoločenskú kritiku. Tá častokrát býva konfrontačná, zvedavá i znepokojivá, no vždy odôvodnená. Na zatiaľ Slobodnej akadémii sme od prvého ročníka vedení k tomu, aby sme neustále zaujímali stanovisko k fungovaniu sveta. Aby sme povedali nahlas, ak s niečím nesúhlasíme. Aby sme vedeli jasne odsúdiť vojnového agresora. Ale zároveň vedeli byť kritickí aj v iných prípadoch a vedeli pomenovať porušovanie medzinárodného práva, ak tak koná náš spojenec. Pod prehlásenie sa podpísalo v priebehu niekoľkých hodín stovky ľudí, ktorí cítia znepokojenie z krokov vládnej koalície naštrbiť elementárne hodnoty a demokratické štruktúry na Slovensku. Dovoľte mi teraz prečítať toto prehlásenie. My, študenti a študentky umeleckých škôl, sa hrdo hlásime k európskej tradícii spoločensky kritickej tvorby. Naše východiská boli a navždy zotrvajú v priamom rozpore s pochlebovaním štátnej moci, a to bez ohľadu na to, kto je momentálne vo vláde. Rázne preto odmietame súčasný otvorený pokus o zmocnenie sa verejnoprávnych médií a umeleckých fondov, v ktorom vidíme snahu o postupné vytvorenie centrálne organizovaného mediálneho konglomerátu po vzore Maďarska. Návrh zákona o Slovenskej televízii a rozhlase,
ktorý nie len súčasnej, ale i v budúcnosti zvoleným vládam umožní svojvoľné zasahovanie do činnosti týchto inštitúcií, preto vnímame ako premyslený a mocichtivý prejav moderného autoritárstva. Na základe verejných výrokov predstaviteľov vlády máme závažné dôvody obávať sa, že tak ako v Maďarsku, tak aj u nás môže nasledovať prijatie súboru opatrení obmedzujúcich slobodu tlače, zhromažďovania, práva na štrajk či všetkých tvorivých a vzdelávacích inštitúcií, ktoré doteraz oplývali určitou mierou autonómie. Keď toto všetko stratíme, čo nám zostane? Bez slobody médií a tvorby, bez slobodného stretu názorov, zákonite vyhasne aj život v celej verejnej sfére. Každý nesúhlas sa stane zradou. Odmietame politiku strachu a preto protestujeme. Dovoľte mi na záver ešte povedať zo pár slov. V akademickom senáte v poslednej dobe žartujeme, že už nerobíme nič iné, len píšeme nové a nové prehlásenia. Verím a dúfam, že tentokrát to nezostane iba pri slovách. S mnohými spolužiakmi a pedagógmi už dnes debatujeme o potrebe okupačného štrajku na podporu RTVS. Mnohými spolužiakmi a pedagógmi už dnes debatujeme o podpore okupačného štrajku na podporu RTVS a umeleckých fondov, aj keď sú už niektorí unavení z toho, že naša vláda absolútne stratila schopnosť sebareflexie. Preto vás chcem vyzvať k tomu, aby sme nestratili nádej, aby sme nepoľavili, organizovali sa, aby sme všetci bránili každý jeden centimeter občianskej spoločnosti kdekoľvek a kedykoľvek. Nedajme si ukradnúť našu krajinu. A prosím, využíme náš hlas vo voľbách. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, Sára. Ja si osobne veľmi úprimne myslím, že jedna z mála inštitúcií na Slovensku, na ktorú môžeme byť právom hrdí a ktorú si môžeme vážiť a ktorá nám nastavuje zrkadlo, je Slovenské národné divadlo. Súhlasíte? Okrem toho, že má neustále vypredané, čo je známka obrovskej kvality, sme zvyknutí, že nie len od revolúcie, aj pred revolúciou sa za celú jeho dlhú existenciu od roku 1920 tvorcovia, ktorí tam vždy účinkovali, ktorí tam tvorili, nebáli prejaviť. Či už to bolo počas slovenského štátu alebo počas revolučných dní. Vždy boli na námestiach, keď to bolo treba. Boli za to aj zatracovaní, boli za to aj velebení. Ale ja si myslím, že Slovenské národné divadlo je inštitúcia, ktorá nám naozaj nastavuje pomyselné zrkadlo a som rád, že je plná ľudí, ktorí sú adekvátni. Sú tam skvelí umelci vo všetkých troch súboroch a ja som veľmi rád, že jedného z týchto umelcov môžem privítať na pódiu. Prichádza skvelá herečka Zuzana Porubiaková. Privítajte ju veľkým potleskom. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítam vás tu a ďakujem, že mám príležitosť povedať pár slov. Strach je pre mňa najväčší nepriateľ. Nechcem ho a nechcem, aby v ňom žili moje deti. Väčšinu svojho života som prežila v demokratickej spoločnosti. Nikdy som sa nemusela báť a nebojím sa povedať, že aj vďaka môjmu tatovi a mnohým ďalším som mohla vyrastať v prostredí odvahy a nie strachu. Som na neho pyšná a ďakujem mu denne, že sa nebál aj za cenu, že stratí svoje zamestnanie alebo že mu budú ľudia posielať anonymné vyhrážky.
Asi aj vďaka nemu mám pocit, že je dôležité bojovať, nevzdávať sa, nezatvárať oči len preto, že sa bojíme o prácu. Žiadna práca nie je dôležitejšia ako sloboda. Nikto nám nemôže zakazovať okuliare len preto, že má pocit, že je to skrytá kampaň pre Ivana Korčoka. Je paradox, že práve kvôli tomu sa z toho kampaň stala. Ja vďaka mojej babičke verím v spravodlivosť. Verím, že dobro zvíťazí nad zlom. Verím, že bojovať proti zlu sa nedá zlom. Možno som naivná, ale radšej budem naivná a slobodná, ako zatrpknutá a v strachu. Vždy má zmysel postaviť sa zlu, pretože inak dobro nikdy nezvíťazí. Ja ešte stále verím, že je tu nádej, aby sme neskončili v neslobodnom režime. A bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, jedinou nádejou pre mňa je teraz Ivan Korčok. Človek bojujúci za spravodlivosť v tejto krajine. Inteligentný a neohýbajúci sa len kvôli politickým bodom. Stojím tu a nie som za to platená. Stojím tu ako občianka, ktorá potrebuje povedať, že Ivan Korčok je jediný, ktorý jej v tejto situácii dáva nádej, aby sme nemuseli žiť v strachu a mohli si slobodne povedať svoj názor. Aby nevinní ľudia netrpeli a neumierali preto, lebo sú pre niekoho nepohodlní. Od malička som bola vychovávaná, že život je dar. To jediné, čo máme, je život sám a naša sloboda. Sloboda v našej hlave a duši. To je pre mňa to najpodstatnejšie. Je jedno, aký sme, odkiaľ sme, akej sme farby pleti, či koho milujeme. Všetci potrebujeme slobodu, aby sme boli šťastní a aby sme sa chceli slobodne postaviť za našu krajinu, aby sme v nej chceli zostať a išli príkladom. Víťazstvo Ivana Korčoka považujem za malé víťazstvo, ale veľmi dôležité víťazstvo, lebo nám dá nádej. Nádej, že máme na čom stavať slušné, spravodlivé a slobodné Slovensko. Ďakujem. Ďakujeme aj my, je vás tu naozaj, naozaj obrovské množstvo. My sa tešíme potom, aj keď spolu budeme spievať hymnu a budú zapálené všetky tie telefóny, ale aj naše srdcia a mysle, ako sa vraví. A tešíme sa veľmi na to. Ja by som veľmi rád privítal ďalšieho rečníka. My ešte na chvíľu ostaneme vo svete umenia a trochu budem taký osobnejší. S týmto človekom, ktorého chvíľu privítame na pódiu, sme kedysi spoločne v jednom ročníku na VŽMU bojovali o zápočty. Asi by nám nikdy nenapadlo, že budeme bojovať aj o slobodu, doslova do písmena, a o európske smerovanie a o normálnu krajinu. Tento môj bývalý spolužiak je dnes úspešným hercom, hráva stále furt a stále záporákov, ale vo vnútri je to veľmi dobré srdce a veľmi dobrý človek. Je to skvelý herec a fantastický moderátor Marian Mitáš. Wow. Dobrý večer. V prvom rade ďakujem, že ste prišli. Tento pohľad je absolútne fantastický. Dávate nám všetkým, vy, nádej. Ďakujeme. Tiež by som chcel povedať, že tu nie som za žiadnu inštitúciu. Som tu za seba, ako obyčajný človek. A možno budem trošku mudrovať, možno ani nebudem vôbec vtipný, tak sa dopredu ospravedlňujem, ale predsa niekoľko slov musím. Blížia sa najdôležitejšie voľby v našom živote. Viem, už je to také klišé, ale tie ostatné dopadli tak, ako dopadli, a o 4 dní sú tu ďalšie. V tých musíme zachrániť, čo sa dá. Kampaň sa blíži ku koncu a padlo v nej veľa,
veľa slov. Alebo teda aj nepadlo, že? Ale proti gustu. Veľa sa hovorí o záchrane demokracie. Hovorí sa, že nemôžu mať všetko. Hovorí sa, že Slovensko potrebuje pokoj. Veľa, veľa, veľa slov. Veľa sľubov, veľa pocitov. Možno až príliš veľa pocitov. Priznám sa, mne sa z toho tak ako obyčajnému človeku trochu aj zatočila hlava a tak si hovorím, musím sa zastaviť a trochu si to rozobrať. Čo to vlastne všetko znamená? Napríklad to, že Slovensko potrebuje pokoj. Ako si to mám predstaviť vôbec ten pokoj? Pretože ja, keď si predstavím pokoj, predstavím si ticho. Je to tak, že máme byť ticho? Asi nie. Nebudeme ticho. Hovorí sa o záchrane demokracie. A hovoril som si aj ja, a nie je to trochu prehnané? Hovorím si tak, ako obyčajný človek. A chvála Bohu, pozerám dosť veľa telku, ako obyčajný človek. Momentálne seriál, ktorý sa volá Západné krídlo, a tam o tej demokracii hovoria pomerne často. 7 sérií po 24 časti. A to je naozaj veľa. A to, o čom oba tieto prezidentské slogany hovoria, je niečo, čo sa volá systém brzd a protiváh. A tento systém v demokratickom zriadení zabezpečuje, aby žiadna zo zložiek štátnej moci nezískala tej moci príliš veľa. Aby náhodou nedostala apetít privatizovať si systém samotný. Lebo ten od gréckého slova demos patrí ľuďom, patrí nám, občanom Slovenskej republiky. A poviem vám, aj ma napadlo, že ak si teda tento systém rozbijeme a necháme si ho vziať a zvolíme si pokoj, áno, môže to byť pokojne aj pokoj večný. Nakoniec tejto úvahy len jeden citát. Celé to zhrniem citátom Karla Kryla. Politikom sa neverí, politici sa kontrolujú. Možno ste zachytili ten nezávislý prieskum o transparentnosti kampaní a viete, ako dopadol v prospech tých dvoch najsilnejších kandidátov. To bolo u pána Korčoka 90%, u jeho protikandidáta to bolo 30%. A keďže pána protikandidáta, hľadal som to správne slovo na P, nedokážu poriadne skontrolovať ani OČTK, u mňa je voľba jasná. Korčok na hrad! Ďakujem veľmi pekne. Korčok na hrad a Ema Drobná na pódium. Nech sa páči. Dobrý večer, prajem aj ja. Toto je Jakub, ktorý ma dnes bude doprevádzať na gitare, ale tiež by sme vám chceli vyjadriť vďaku, že ste tu, pretože tým, že tu stojíte, ukazujete, že vám všetkým, nám všetkým záleží na našej síce malej, ale veľmi podstatnej a krásnej krajine a dúfam, že naďalej slobodnej. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku.
Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Bránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, viedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neoblížia, kým hľadia zo stromu, keď zaskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadívá úprene, ako tie čerešne, budete červené. A keď sa na vás šuhaj usmeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže zelená halúska. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, to bola Ema Drobná. Ešte raz veľký potlesk. Dámy a páni, ja som s Ivanom Korčokom ostatný mesiac, vlastne ostatné dva mesiace strávil zo pár dní v dodávke cestou naprieč Slovenskom. Kysuce, Orava, východ, ďaleký východ na Slovensku, Michalovce, Prešov, Košice, dokonca Komárno, Trnava a tak ďalej a tak ďalej. A musím povedať, že v tom nie sme sami. Bolo cítiť obrovskú, obrovskú podporu a nesmieme to za žiadnu cenu vzdávať. A ja verím, že ten pán, s ktorým som v tej dodávke mal tú čest cestovať, bude našim prezidentom. A ja vás teraz poprosím, aby ste na pódiu privítali človeka, ktorý patrí na hrad. Ivan Korčok! Ďakujem. Dobrý večer, Bratislava. Dobrý večer na celé Slovensko. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli. Ďakujem vám, že ste s nami. Ďakujem vám, že sme tu všetci za celé naše krásne Slovensko. Mám na vás jednu prosbu. Kto má dnes meniny? Chcem všetkým Jozefom srdečne zagratulovať. Je to krásne meno. Všetko dobré, Jozefovia. Jozefovia, dvihnite ruky, kto je tu Jozef? A potom za mňa, za nás všetkých, chcem poďakovať tým, ktorí tu vystúpili.
na tomto pódiu, lebo dnes žijeme také časy, že už aj toto je odvaha. Poďakujme preto ako prvému emeritnému arcibiskupovi, pánovi Bezákovi. Zaslúžil si náš potlesk. Ďakujeme, pán emeritný arcibiskup. Ďakujeme Milanovi Kňažkovi. Ďakujeme Sare Prokopovej. Sara, ďakujeme. Ďakujem Marianovi Mitášovi, úžasný herec. Rovnako Zuzane Porubiakovej a ďakujem Ludvigovi Baginovi, nášmu priateľovi, ktorý to tu moderuje a ktorý so mnou cestuje v tej dodávke. Ďakujem ti, Ludvík. A ďakujem Eme Drobnej. Priatelia, chcem vám povedať jednu vec. Kandidujem preto, lebo chcem pomôcť Slovensku. Ale chcem, aby ste to odo mňa počuli ešte raz. Kandidujem preto, lebo chcem pomôcť Slovensku. Kandidujem preto, aby sa nám tu všetkým žilo lepšie. Chcem, aby Slovensko bolo európske nielen hodnotami, ale aj kvalitou života. Ale priatelia, musíme si povedať pravdu. Na mieste sú obavy. Na mieste sú veľké obavy z toho, čo sa deje na Slovensku. Toto nás nemôže nechať chladnými. Priatelia, to, čo sa deje, je, že táto vládna garnitúra chce absolútnu moc v celej našej krajine. Tento valec ťahá Slovensko k neslobode. Upratali policajtov aj vyšetrovateľov a obišli prezidentku, aby ovládli Slovenskú informačnú službu. Robia čistky vo všetkých štátnych inštitúciách a teraz si idú zobrať aj RTVS. Útočia na jej riaditeľa. Chcem odtiaľto povedať, Luboš Machaj, my sme tu všetci s vami. Nedajte sa, nevzdávajte sa. A viete, o čo ide teraz? Teraz ešte potrebujú aj prezidentský úrad. Áno, potrebujú prezidenta, ktorý ich podrží. Priatelia, priatelia, poďme im už túto sobotu povedať, že my chceme niečo iné. Nedovolme im ovládnuť celý štát. Oni sa ale veľmi snažia. Snažia sa ho ovládnuť. Môj protikandidát sa na vás po celom Slovensku usmieva z billboardov a hovorí, že Slovensko potrebuje pokoj. Tak ja sa pýtam, kde je ten pokoj, ktorý prináša táto vláda? Zákonom, ktorý chráni korupčníkov a násilníkov, ste opakovane vyhnali desiatky tisíc ľudí do ulic po celom Slovensku. To je ten pokoj? Priatelia, 1200 statočných zamestnancov RTVS, ktorí žiadajú, aby od nej ruky dali preč. Toto je ten pokoj. Alebo takmer 200 tisíc ľudí, ktorí žiadajú odstúpenie ministerky kultúry. Toto je vaša kultúra, toto je ten pokoj. Ale my to vieme. Ide im o pokoj, ale len pre nich a pre ich ľudí.
My to ale nedopustíme. Priatelia, my máme právo na nezávislé médiá. My máme právo žiadať spravodlivé tresty pre tých, ktorí páchajú trestné činy. My máme právo žiadať, aby politici slúžili ľuďom a nie sami sebe. A my máme právo žiť v štáte, ktorý patrí na západ a nie na východ. Poďme preto spolu. Poďme. Poďme preto. Posledné dni dovolieb využiť a hovorme o tom, čo sa na Slovensku deje. Pýtajme sa, prosím, našich priateľov, rodiny a známych, či naozaj dopustíme, aby si jedna politická partia vzala všetku moc v štáte. Toto chceme? Prešiel som celé Slovensko niekoľkokrát. Hovoril som s tisíckami ľudí. Ale nestretol som jediného, ktorý by povedal, že chce, aby jedna garnitúra ovládla celý štát. Je nás mnoho, ktorí to tak cítime. Len sa musíme spojiť. Ak to v sobotu spolu dáme a ja budem v druhom kole, tak vás všetkých srdečne pozývam, aby sme sa opäť stretli hneď túto nedeľu na Primaciálnom námestí. Urobme prosím všetko preto, aby sme po týchto voľbách mohli byť na Slovensko hrdí. A ja mám nádej, že spolu to dáme a Slovensko zostane slušnou krajinou. Nič iné si neželám ja a nič iné si neželajú slušní ľudia na Slovensku. Priatelia, mám jednu prosbu. Zapamätajme si, prosím, my sme sa tu zišli, áno, aj preto, lebo sme nahnevaní. Ale my sme sa tu zišli, lebo spoločne vieme byť aj za niečo. A za niečo je teraz tá šanca, že Slovensko bude mať prezidenta, ktorý bude nezávislý a ktorý bude slúžiť vám, ľuďom, a nie politikom. Priatelia, my sme vás pozvali sem, na toto stretnutie a poprosili sme vás, aby ste so sebou priniesli zástavy. Tak ich prosím teraz, všetky, ktoré sú tu, symbolicky zdvihnime. Ukážme, že Slovensko je naša krajina. Toto je naša zástava, chcem, aby ju všetci videli. A my sme všetci vlastenci. Poďme ukázať, že našu hrdosť a naše Slovensko si vziať nedáme. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli. A dovolte mi, aby som teraz zobral našu krásnu zástavu do ruky aj ja. Toto je naša zástava. Priatelia, za nás všetkých by som chcel, aby táto zástava z tohto pódia odišla pred Slovenský rozhlas. Symbolicky touto zástavou chceme ukázať, že si nedáme zobrať ani Slovensko, ale ani Slovenský rozhlas, ani Slovenskú televíziu. Keď to tu skončí, za vás všetkým sa prejdem a táto zástava pôjde z tohto námestia sem nedaleko pred budovu Slovenského rozhlasu. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes prišli a prídite prosím v sobotu. V sobotu treba prísť. Ďakujem vám. A ešte chcem poďakovať mojej manželke.
Dámy a páni, ja teraz pozývam na pódium späť Emu Drobnú a pozývam v podstate aj vás, ideme spievať, nie na pódium, ale pozývam vás, aby sme spolu zaspievali našu krásnu hymnu, ktorú si tiež zjadne nedáme. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci prežijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Dámy a páni, Korčok nahráda mi všetci k volebným okrskom, k volebným urnám. Stretneme sa v sobotu naprieč Slovenskom. Volíme tú správnu stranu, volíme to správne meno. Volíme Ivana Korčoka. Priatelia, toto zhromaždenie je ukončené. Ja vás chcem ešte o niečo poprosiť. Sľúbil som, že prejdem za nás všetkých sám k Slovenskému rozhlasu. Tak ja mám taký sen. Tak to bolo aj v roku 1989, keď statoční ľudia na tribúne, Milan Kňažko a Janko Budaj, ktorý je tu, povedali, utvorte koridor. Ja vás prosím, utvorte koridor. A túto zástavu cez ten koridor odnesiem pred Slovenský rozhlas. Veľmi pekne vám ďakujem. A ja týmto ešte raz oficiálne ukončujem toto zhromaždenie. Ďakujem pekne, boli ste fantastickí. Ivan Korčok, nahrad!